Host v štúdiu. Ste vlastníkom bytu či nebytového priestoru alebo patríte do spoločenstva vlastníkov, prípadne k profesionálnym správcom? Viete, ako môžete dostať peniaze od neplatičov? Čo zo sebou prináša zavedenie domového poriadku do bytového zákona? Aj o tom bude reč v nasledujúcich minútach. Hosťom dnešného podcastu Poradca podnikateľa je právnik a predseda Združenia pre lepšiu správu bytových domov, pán Marek Perdík. Vitajte u nás. Dobrý deň, prajem. Poďme si najprv stručne a tak všeobecne povedať o výkone správy na Slovensku a jej formách. Výkon správy na Slovensku je možné vykonávať dvomi spôsobmi. Všetky uvedené sú v bytovom zákone, zákon číslo 182 z roku 1993, konkrétne v paragrafe 6. Jedná sa o výkon správy tzv. V úvodzovkách samosprávou, čo je vlastne spoločenstvo vlastníkov bytov, kde si vlastníci určia svojho predsedu, svoje orgány, napríklad rada. A potom je to druhá forma správy, a to je profesionalizácia výkonu správy prostredníctvom správcov bytových domov, ktorí sú uvedení v zozname správcov vedeného ministerstvom dopravy. A tam už sú potrebné aj nejaké odlišné podmienky, ktoré ho práve profesionalizujú, napríklad mať kanceláriu, poistenie, nejaký asi väčší tím. Na týmto pádom sa preto práve považujú títo správcovia bytových domov za podnikateľov a preto spadajú aj pod tzv. Spotrebiteľskú agendu. Mm-hmm. Čiže aj to je ten rozdiel medzi spoločenstvami vlastníkov a profesionálnymi správcami, že tí profesionálni musia mať toto všetko, čo ste povedali, alebo sú tam ešte nejaké iné rozdiely? Veľký rozdiel je hlavne v tom, že ten profesionálny správca je podnikateľom. To znamená, že robí to za nejakým účelom. Preto sa aj považuje ten vzťah vlastníkom za spotrebiteľský. Čiže sa uplatňujú niekedy zo strany vlastníkov reklamácie, sťažnosti a tak ďalej, podliehajú dohľadu ministerstva dopravy, kontrolným orgánom ešte, takže aj zo strany Slovenskej obchodnej inšpekcie, a práve preto toto je hlavne ten najpodstatnejší rozdiel. Mm-hmm. Čo je to zastretý výkon správy na základe mandátnej zmluvy? Znie to tak celkom komplikovane, ale v podstate v praxi sa s tým stretávate pomerne často. Áno, je to taký mačkopes, kde práve spoločenstvo vlastníkov bytov sa zriaďuje, zakladá sa o spoločenstve a vykonáva si správu bytového domu tak viac menej vo vlastnej réžii prostredníctvom štatutárneho orgánu, ktorým je predseda, a kontrolného orgánu, ktorým je rada spoločenstva. No častokrát, a keď môžem povedať v praxi, tých spoločenstiev je oficiálne v zozname spoločenstiev vlastníkov bytov, ktorej vedie ministerstvo vnútra, a okolo tak 10-11 tisíc, ale mnohé z nich už sú v konkurze, v likvidácii, zanikajú a tak ďalej, takže takých tých aktívnych je zhruba 8500. No veľké väčšine z nich sú práve predsedovia vo funkcii, pretože sa nenájde v bytovom dome nikto iný, kto by chcel túto činnosť vykonávať. Taká je realita, to si treba povedať. Uh-huh. No, čierny Peter, hej, že si vyťahne človek. No väčšinou už aj keď nám do združenia vyvolávajú alebo nás kontaktujú, tak naozaj je tá spätná odozva taká, že robím to len preto, lebo na to potenciálne mám trošku času, alebo len preto, lebo sa nikto v bytovom dome iný nenašiel, mm-hmm. ale čakám už na to, kedy mi uplynie funkčné obdobie a už to nechcem robiť. Buď sa spoločenstva likvidujú, alebo prechádzajú pod výkon správy. Čo síce pre niekomu to vyhovuje, ale na druhej strane niektoré spoločenstva sú rádi, že sú spoločenstva, pretože si môžu manažovať sami ten svoj vlastný život a nechcú byť v kontakte so správcom bytového domu. No ale tá väčšina je naozaj taká, že nechce, nevie, nedokáže, alebo rado by si ten systém výkonu správy, všetky práva a povinnosti preniesie na tretí subjekt. A tretím subjektom je práve nejaká právnická osoba, nejaký možno aj správca bytového domu, na ktorého touto práve mandátnou zmluvou prenesú práva povinnosti alebo svoje kompetencie, a týmto pádom de jure si vykonávajú akože samosprávu alebo to správu bytového domu cez spoločenstvo, ale de facto ju vykonáva ten tretí subjekt, ktorý môže byť buď správca bytového domu, a tam je takopaný celý ten problém, nemusí byť. Keď máte zmluvu o výkone správy s profesionálnym správcom, tak je jednoznačne daný vzťah s týmto profesionálom. Ale pri mandátnej zmluve nemáte zákonnú povinnosť, že ju musíte uzatvoriť so správcom. Môžete ju zatvoriť aj s niekým tretím, kto potenciálne nemusí spadať pod režim správcu, nebyť zapísaný do známe správcov a tým pádom nemať kanceláriu, nemať poistenie a nebyť tým naozaj profesionálom vo pravom slova zmysle. Tak čo s tým? Ako sa s tým môžu vysporiadať ľudia, ktorí práve sú v takejto situácii, ako spomínate? Mali by teda vôbec nepodpisovať takéto mandátne zmluvy, nerobiť ich, ale naozaj sa spoliehať na tých profesionálnych správcov?
Toto je jedna možnosť, ale druhá možnosť, keď už naozaj chce nejaké spoločenstvo podpísať mandátnu zmluvu, tak predsa ja som tiež podnikateľský subjekt, som konateľ niektorých spoločností, tak už to s vami robia externé niektoré mm-hmm. firmy. To znamená, že aj pre to spoločenstvo mať nejakú firmu na účtovníctvo napríklad, alebo na výkon revízii, alebo nejakú inú činnosť, je úplne v poriadku. Tu sa chápe tá mandátna zmluva, ako keď je zastretá zmluva o výkone správy. To znamená, že všetko, čo je obsahom zmluvy o výkone správy, prenesiem na tretí subjekt a v tomto prípade sa jedná o zastretý výkon správy. Tak toto treba chápať, ale je na to už aj judikatúra krajských súdov, napríklad v Nitre, ktorý jednoznačne povedal, že takáto zmluva je neplatná. Čiže treba si naozaj dávať pozor, aký obsah toho výkonu správy prenesieme na tretiu osobu. Čo však opäť nie je v zákone uvedené. Keď je kopa kopov, vám nikto nepovie. Keď je toho veľa a keď je toho málo, to naozaj treba ponechať na individuálny subjekt. Uh-huh. A aké ešte možno nedostatky trošku vidíte v zákone o vlastníctve bytov a nebytových priestorov? Také možno, čo sú teraz najvypuklejšie? No tak my ako Združenie pre lepšiu správu bytových domov pracujeme na novom právnom predpise. Máme zriadené legislatívne odborné kolegium, ktoré spracovalo v decembri 50 nových TS, čiže môžeme ísť od jedného po koniec. Nie, akože je tam naozaj ten bytový zákon, má už 27 rokov, čiže on bol koncipovaný na transformáciu nejakého verejného majetku do súkromnej sféry a toto už je dávno prekonané, veľa ustanovení z nich sa venuje skôr správe bytového domu, bytových domov, bytového fondu všeobecne, než nejakému vlastníctvu bytov. Čiže nastal čas napísanie nového právneho predpisu a tento právny predpis, ktorý je ešte stále teraz účinný, nereflektuje napríklad na podmienky a výkon hlasovania v bytových domoch. Sú formy hlasovania buď teda na schôdzi, alebo na zhromaždení, alebo písomné hlasovanie. Ale keď dneska vám bežne akceptujú orgány verejnej moci, súdy a mailovú komunikáciu, alebo dokážete napríklad zaplatiť faktúru za 25 000 eur prostredníctvom nejakého štvorčíslenného PIN kódu v mobilnom telefóne, mm-hmm. tak asi nastal čas napríklad zakomponovať aj to elektronické hlasovanie. Navyše, účasť na schôdzach je strašne malá, tam vám chodí niekedy 20% ľudí, tak môžete byť šťastní, že aspoň niekto prišiel. Áno, ja ani osobne nepoznám človeka, ktorý sa takýchto schôdz zúčastňuje, alebo viem, že väčšinou to býva, že v bytových domoch napísané, kedy je schôdza, koľko sa tam zúčastnilo, ale áno, je to veľmi nízko navštevované podujatie v rámci tohto. Tak a to je jeden taký plaživý problém, prečo by nemohol byť napríklad záver z hlasovania urobený prostredníctvom mailovej adresy. Ak niekto čestne prihlási, áno, toto je moja kontaktná adresa, ja tam poznám svoje heslo, tým potom je jasné, že iba ja budem vyjadrovať svoj názor. Alebo napríklad v právnych vzťahoch s bankou, s dodávateľmi plnení. Viete identifikovať bytový dom jedine tak, že napíšete vlastníci bytov nebytových priestorov na tej a tej adrese zastúpený správcom a ičo. Oni nedokážu urobiť zmluvný vzťah s bytovým domom, oni robia zmluvný vzťah so správcom alebo so spoločenstvom, ktoré majú svoje iča. A týmto pádom máte ale tretí subjekt, ktorý je v právnom vzťahu s takýmto dodávateľom plnení alebo bankou. A už keď idete riešiť otázku, tak ale oni konajú v mene a na účet tých vlastníkov, aj tak nechápu tí zamestnanci bežní takýchto spoločností, že nemáte vzťah so správcom, ale majú vzťah reálne s vlastníkmi bytov nebytových priestorov. Čiže treba jasne zadefinovať bytový dom nejakým identifikátorom, aby sa dalo napasovať určité plnenie práve na ten, ktorý bytový dom. Ono asi tých vašich možno návrhov je viacero, čo by sa dalo aplikovať do praxe. Napriek tomu bytový zákon prešiel aj určitou novelizáciou. A poďme sa pozrieť trošku na to, že ako zavedenie domového poriadku do bytového zákona ovplyvnilo celý ten zákon, alebo čo tam teraz je nové a čo treba v tomto smere dodržiavať. Inštitút domového poriadku bol zavedený prijatým zákonom z 5. decembra 2019. Je to zákon číslo 476 2019, ktorým sa novelizuje práve bytový zákon. A mal niekoľko úprav, ale jednou takou veľkou zmenou je práve zavedenie tohoto inštitútu. Doteraz mal domový poriadok iba taký odporúčací charakter. Čiže niekto si ho zverejnil v bytovom dome, niekde na také bežnej nástenke, na výťahu, dajme krát napríklad. Mm-hmm. Ale nebolo jasne dané, že by bol právne záväzný. Čiže mal iba odporúčací charakter. Teraz, to znamená, že ľudia ho reálne nemuseli až tak dodržiavať, keď to nebolo potrebné, alebo ako to môžeme chápať? Máte určité vzťahy medzi vlastníkmi, ktoré by sa asi patrilo dodržiavať. Myslím na to napríklad občiansky zákonník, alebo aj bytový zákonník, ktorý ustanovuje, že sused nemôže obťažovať nad mieru primeraným pomerom iného suseda hľukom, pachom a tak ďalej. To sú také tie pravidlá, normy správania sa takého bežného spolunažívania. Dobré mravy, áno.
ale nebolo jasne dané, že sú naozaj záväzné. Na práve domový poriadok, ktorý dostal legálnu definíciu, v niekoľkých ustanoveniach bytovom zákone znamená, že pokiaľ si ho vlastníci príjmu na schôdzi nadpolovičnou väčšinou všetkých vlastníkov bytových nebytových priestorov v bytovom dome, tak on je naozaj súborom pravidiel a správania sa, ktorý je pre týchto vlastníkov záväzný. To znamená, že niekomu vyhovuje v bytovom dome, aby sa nefajčilo na balkónoch. Niekomu vyhovuje v úplne inom meste, aby sa neprášilo na balkónoch. Niekomu dokonca, a to možno naozaj musím povedať, vyhovuje, aby sa v bytovom dome nechovali zvieratá. Je to trošku precenené alebo nadcenené, ale každopádne, keď si takéto pravidlo príjmu na schôdzi, tak ono má tak svoju záväznosť. Potom aj dodržiavať. A vlastne títo vlastníci bytov sa môžu dohodnúť aj na tom, aké budú sankcie za nedodržanie pravidiel toho domového poriadku? Toto je presne veľmi komplikovaná otázka, na ktorú sa na nás, obracajú práve niektorí vlastníci alebo niektorí správcovia spoločenstva. Že čo to s tým, keď to niekto nedodrží? Sankciami bude. No, nie, je pravdou, že bytový zákon sankcie nepozná. To znamená, on nemôže určiť, že za to, že niekto bude na balkóne prášiť, tak bude sankcia 20 eur. Za to, že niekto bude v spoločných častiach fajčiť, bude 30 eur. Viete, 30 eur niekde v bytovom dome v starom meste Bratislave nemá odstrašujúci charakter, takáto sankcia. Ano. To znamená, že nech si vlastníci určia vlastné pravidlá. Práve preto tam je kvórum nadpolovičnej väčšiny všetkých, aby to nebolo pravidlo, ktoré príjmú traja ľudia prítomne na schôdzi zo 100 bytového domu, ale aby to boli práve tí, ktorí tvoria väčšiu polovicu, ak to môžem takto povedať. A sankcie v takomto prípade sú jasne vymahateľné, vykonateľné a je ich možné ukladať. Nie je problém. Sú ukladané na základe zákona a nie zákonom. Pretože práve bytový zákon myslí na to, že ten bytový poriadok je záväzný a tým pádom môže obsahovať sankcie. Na čo vám je právna norma, keď nemáte sankcie? No. Inak nemá význam. Áno. A existujú nejaké, ja neviem, modelové domové poriadky, alebo čo majú ľudia robiť, keď nemajú predstavu, ako by si mali tento domový poriadok možno zakomponovať, ako zostaviť, alebo treba ísť za právnikom a spoločne dať niečo dokopy, alebo ako sa takí, ktorí nie sú si úplne istí, čo tam dať a aké veci, že ako to majú riešiť. No práve to je taká vstupná brána do Narnie, ten domový poriadok, že naozaj musí preflektovať a predstavovať, a odrážať vlastné pravidlá správania sa tých, ktorých vlastníkov v bytovom dome. My sme pracovali na vzorovom domovom poriadku a to len preto, lebo tie skúsenosti máme a spolu s našimi kolegami sme sa oprali aj o zahraničnú nejakú judikatúru, legislatívu alebo nejaké znenia poriadkov. A bežne je to v krajinách západnej Európy alebo aj v Amerike, že najskôr potrebujete podpísať domový poriadok, až potom si v bytovom dome viete kúpiť dom, pardon, byt. Mm-hmm. Takže je to úplne legitímny dokument a opravuje vzťahy správania sa práve medzi tými vlastníkmi v danej štvrti alebo v danom bytovom dome. Takže ono vlastne základy, aby tí ľudia sa nejakým spôsobom stretli a komunikovali, čo je pre nich, pre každého možno dôležité v rámci toho spoločenstva a čo pre nich sú potrebné veci, aby sa dodržiavali a aby sa im tam dobre spolu nažívalo, lebo inak asi to nemá zmysel, že by dali za úlohu jednému, že zostavte poriadok a my rozhodneme, či to zakomponujeme do bytového poriadku alebo nie. Jednoznačne človek je spoločenský tvor a pokiaľ si predstavíte, že chodíte do práce, kde asi máte nejaký kontakt s ľuďmi, potom idete do bytového domu, kde asi máte kontakt s ľuďmi, tak máte nejaké pravidlá ako v práci, tak máte pravidlá aj keď ste doma. Ja tomu rozumiem, že niekto ide k sebe domov, že to je jeho individuálny majetok a môžem si so svojím bytom robiť, čo chcem. No nie tak celkom, lebo musí aj ten byt napríklad spĺňať technické parametre. Vy si nemôžete búrať priečky, kde len chcete, vy si nemôžete prášiť, kde len chcete a robiť hluk, kedykoľvek sa vám zachce. Máte už dokonca aj vyhlášky, kde sa hovorí, že čo je nočný kľud, čo nočný kľud nie je a prečo. No lebo treba to upraviť a práve preto domový poriadok je tým správnym dokumentom. Čiže aj takéto veci, ktoré sú bežne zakomponované v iných zákonoch alebo nejakých právnych predpisoch, napríklad ako aj ten nočný pokoj alebo iné veci, môžu sa ešte špecifikovať bližšie v tom domovom poriadku? Jednoznačne, vôbec nie je problém a každopádne áno. A zákon nemôže myslieť na všetky situácie, ktoré môžu nastať v realite a práve preto z praxe vychádzajú tí vlastníci s tým, čo majú najväčší problém, tak toto je práve priestor na úpravu podľa sebe samého. Poďme sa trošku pozrieť na situáciu s neplatičmi. Sú nejaké overené taktiky, ako dostať peniaze od tých, ktorí majú nedoplatky a naozaj sa to tam zbiera a hrozí, že tie nedoplatky sa vyšplhajú do veľkých čísel?
keby bola nejaká jednoverná taktika, tak by ostatní podnikatelia v tomto, lebo advokáti, stratili zmysel funkčnosti, ale každopádne nepatrite si sú veľkou témou v každom bytovom dome. Je pravdou, že či to je menší bytový dom alebo väčší, v každom nejaký nepatrite sú a bytový zákon na nich myslí. A myslí na nich veľmi unikátnym spôsobom v Európskej únii, lebo tak ako inštitút zverejnenia neplatičov v bytovom dome, tak ani zákonné založné právo, ktoré zabezpečuje práve pohľadávky vlastníkov, nie je upravené ako v českej legislatíve, tak si dovolím povedať, že ani v Európskej únii. Nepoznám štát, kde by takéto niečo zakotvené bolo. Ale keby sme mali pekne po poriadku, tak určite pri vzniku nedoplatku, tak je taká apriorná asi slušnosť a povinnosť toho predsedu alebo toho správcu kontaktovať toho dlžníka nejakou mimosúdnou výzvou na úhradu, vyzvať ho SMS-kou, mailov, nejakým listom, to je štandardná slušnosť. Ale keď to nezaberá, tak každopádne obrátiť sa buď na profesionála, čiže nejakú externú spoločnosť, ktorá to bude vymáhať sebe vlastným spôsobom, kvôli tomu, že to patrí medzi jej špecializácie. Ale ak sa máme oprieť o bytový zákon, tak práve aj poslednou, ostatnou novelou, práve zákonom 476 z roku 2019, sa upravila možnosť a podmienky zverejnenia dlžníkov v bytovom dome. Dovtedy platilo, teda dovtedy do 1. februára platilo, že ste mohli zverejňovať neplatiča v bytovom dome pod podmienkou, že jeho dlh bol vysoký aspoň vo výške 500 eur. 500 eur pre Jelšavu, 500 eur pre Poprad, 500 eur pre Bratislavu, akúkoľvek časť. To znamená, mali ste fixné pravidlo pre každého jedného neplatiča. A to neodrážalo tú energetickú a tú individuálnu charakteristiku konkrétneho bytu a bytového domu. Teraz sa to zmenilo na trojnásobok zálohovej platby mesačnej. To znamená, že keď máte predpis 50 eur, tak to bude 150 a viac. Keď máte inde 80, tak to bude 240 a viac. Takže máte individualizáciu každého jedného bytu, čo sa mi zdá oveľa spravodlivejšie a oveľa lepšie. Potom je tu ešte aj druhá noha, alebo druhý pilier, a to je práve zákonné založné právo v paragrafe 15. Týmto založným právom sa zabezpečujú všetky pohľadávky priamo zo zákona unblock, minulé, budúce, úplne všetky. A práve tiež je to zmena, ktorá prišla v minulom roku. Je to zákon 63 2019 s účinnosťou od 1. apríla. Ono to predstavuje naozaj veľkú zbraň neplatičov, pretože keď si predstavíte, že priemerná dĺžka súdneho konania v civilných veciach je na Slovensku 20-21 mesiacov, to sú oficiálne štatistiky Ministerstva spravodlivosti, tak pri predpoklade, že každý vlastník je povinný mesačne poukazovať svoje zálohové platby a vám sa nazbiera k nejakému dátumu dĺžná suma 700 eur, tak kým sa vám to súdne konanie skončí, tak máte niekoľko mesačný násobok tej zálohovej platby, ale rozsudok máte len na tú pôvodnú sumu, ale účtovná hodnota bude oveľa vyššia. A za predpokladu, že sa tento nedoplatok prekročí hladinu 2000 eur, tak môžete toto záložné právo vykonávať formou dobrovoľnej dražby, a to je najsilnejšia páka na neplatiča, ktorý má už takúto vysokú dlžobu. Mm-hmm. Čiže ono ešte počas aj toho procesu, keď už sa to tam nahromaďuje a dosiahlo to tých 2000 eur, už sa môže spustiť tá dražba. Hej, ak som to správne pochopila, že netreba čakať až na nejaký právoplatný rozsudok, keď už sa niečo vymáha. Nie. Netreba čakať. Stačí čestné prihlásenie predsedu spoločenstva alebo toho správcu, ktorý koná menej na účet vlastníkov, že teda dĺžná čiastka je na 2000 eur, že ten byt je možné dražiť a v tomto prípade je možné rozbehnúť proces dražby. A je to úplne v poriadku, ak máte dĺžobu 2500-2400, teda máte splnenú podmienku do výšky istiny aspoň 2000 eur, aj keď je hodnota bytu 60, 70, 280 tisíc. Lebo keď máte napríklad úver s bankou, tak tá banka si zosplatní ten úver behom jedného dňa. To znamená, že ak máte zmluvnú podmienku, že ak nezaplatíte trikrát svoju splátku, tak sa zosplatní celý úver, alebo 5-krát, 6-krát, to je jedno. Tak na druhý deň máte tú celkovú dlžnú čiastku zosplatnenú a banka si môže vymáhať naraz 80 tisíc 40. Ale pri vlastníkoch, keď čakáte každý mesiac, si predstavte, ako dlho by ste museli čakať, kým sa takáto čiastka nazbiera, a tá proporcionalita medzi výškou dlžnej čiastky a hodnoty nehnuteľnosti v tomto prípade padá. A na to tiež judikatúra krajských súdov, že nie je dôležité, v akej výške máte dlžnú čiastku, stačí, ak je splnená podmienka vo výške 2000 eur a rozhodnutie vlastníkov o podaní návrhu na vykonanie dobrovoľnej dražby, a je možné v takomto prípade dlžnú čiastku vymôcť výkonom záložného práva formou dražby. Trošku komplikované právne, ale asi aj jasné.
Áno, tak verím, že aj ľudia pochopili. A je ešte niečo, čo by ste možno charakterizovali, že je také že najviac sa ľudia na to pýtajú v súvislosti s touto témou, nejaká taká naozaj téma, ktorá rezonuje, alebo problémy, ktoré sa bežne, s čím sa bežne stretávajú správcovia bytov, alebo... Veľmi komplikované sú napríklad otázky alebo okruhy hlasovania. Bytový zákon aktuálne myslí vo svojom paragrafe 14a, 14b na kvóra pri hlasovaní. Napríklad, keď si idete riešiť rekonštrukciu, keď idete prijať úver, keď rozhodujete o odmene zástupcu vlastníkov, predsedu spoločenstva, tak tam máte jasne povedané, aké minimálne kvórum potrebujete, aby sa vôbec rozhodlo. Lenže nerieši otázku organizovania schôdze, alebo keď rieši, tak len minimálnym spôsobom. Je potrebné nejakým vykonávacím predpisom upraviť, ako sa má hlasovať. V bytovom zákone máte uvedené, že jeden byt alebo nebytový priestor má jeden hlas. No v poriadku, ale nerieši situáciu, či sa teraz ideme v tom jednom hlase opierať ten hlas koho? Toho jedného zo spoluvlastníkov alebo toho zo spoluvlastníkov toho bytu, ktorý má väčšinový podiel? A tam vznikajú otázky a potrebujete otvárať súvisiace právne predpisy, napríklad občiansky zákonník, aby ste mohli povedať, či ten hlas je platný alebo neplatný. Hlasovanie manželov v bezpodielovom spoluvlastníctve a podobne. S týmto majú najviac ľudia v praxi problém, pretože nie je to jasne upravené. A je pravdou, že v právnej obci, aj medzi profesionálmi v tejto agende, nepanuje jednoznačný názor. To znamená, že keď sa stretneme štyria, tak máme 6 názorov. Takže ani jednoznačná odpoveď v podstate na to neexistuje, ako s tým naložiť a ako to vyriešiť. Presne tak. A čo sa týka nejakých ešte ďalších okruhov, tak z tých spoločenstiev je to klasika zmluva o spoločenstve, zmluva o výkone správy, kedy som zodpovedný, aké máme revízie, kedy je potrebné urobiť revíziu blesku z vodu, kedy elektroinštalácie, ľudia nie sú zdatní, lebo to je všetko roztrúsané po rôznych právnych predpisoch v oblasti bezpečnosti a to nie je v poriadku. Potom, keď ľudia musia pátrať, a síce je taká právna domnienka, že zákon sa pozná, teda, alebo právo patrí bdelým, že povinnosť starať sa o ten majetok a pátrať v tých právnych predpisoch, tak ľudia to ťažko, len veľmi ťažko nájdu v tých vyhláškach, ktoré sú ťažko čitateľné. Ono najideálnejšie by bolo, keby práve buď ten správca, alebo niekto, kto to má celé na starosti, to mal v jednej kope všetky veci, ktoré sa týkajú toho spolunažívania v bytových domoch, ale asi to tak v praxi veľmi nefunguje. Nefunguje, bodka. Musím to tak povedať, nefunguje. A nemôžem povedať prečo, ale nefunguje. Dobre, to by bolo asi na ešte ďalšiu, dlhšiu debatu. A keď ste spomínali tie revízie, tiež teraz mi napadlo, že v bytovom dome, v ktorom som, tak ten dátum výroby výťahu je v 87. Že ono tiež sú nejaké veci, kde je zakotvené, ako často sa majú napríklad aj tieto výťahy meniť a revízie vykonávať. Je to v poriadku, lebo ono je to spoločnou časťou, je to zariadenie, ktoré si vyžaduje naozaj revízie a práve keby ste napríklad mali spoločenstvo v tom bytovom dome a predseda spoločenstva to preniesie na správcu, práve s tou mandátnou zmluvou, ktorá je zastretá, tak on si myslí, že ten profesionálny správca predsa tú revíziu spraví. Lenže predseda zodpovedá celým svojim majetkom v týchto vzťahoch a keď sa niečo stane v tom bytovom dome a nebodaj si neskontroluje, lebo on to na to zmluvu preniesol len výkon tejto činnosti, ale zodpovedá za to sám. Čiže keď sa stane nejaká nehoda alebo nebodaj nejaké nešťastie, tak je to na jeho zodpovednosť. A v tomto prípade je na mieste, aby on vedel sa orientovať, nielen to preniesol na toho profesionálneho správcu. Čiže v podstate ten, ktorý je za to zodpovedný, by mal vedieť, alebo by mal aj kontrolovať, či takéto revízie prebehli a kedy naposledy. Jednoznačne. Keďže za to ručí celým svojim majetkom. No tých okruhov je strašne veľa, ako si mi napadlo teraz napríklad, že nahľadanie do dokladov. Tie bytové domy v tom účtovníctve majú naozaj, čo sa týka spoločenstiev a dovolím si povedať niekedy aj správcov strašný chaos. Nedovolia napríklad nahliadať do niektorých faktúr, do vyúčtovania alebo čo je dokumentácia celého bytového domu, tak to sú všetky faktúry, všetky rozpočítovania, respektíve rozúčtovania, ktoré sa musia doručovať tým vlastníkom a teraz si predstavte, že by vlastník z tretieho poschodia chcel vidieť vyúčtovanie vlastníka za byt, koľko má spotrebované teplej vody, koľko tepla, koľko studenej a tak ďalej, iného vlastníka zo štvrtého poschodia. Máte tam nejaké osobné údaje a opäť v praxi často nevykonateľná vec. Chcem vidieť rozúčtovanie, lebo je to
doklad týkajúci sa správy bytového domu a ten správca, ten predseda mu to odmietne vydať. Lebo ochrana osobných údajov. Ale bytový zákon jasne hovorí, čo patrí pod ochranu osobných údajov, aký tam je rozsah ochrany osobných údajov a v tom vyčtovaní nenájdete absolútne nič, čo by nebolo v kontexte s ochranou osobných údajov, ktorú môže ktorýkoľvek vlastník vidieť. Čiže je v poriadku, keď si niekto vypýta takéto vyúčtovanie a správca by mu mal dať nahliadnúť, že nemôže sa oháňať naozaj ochranou osobných údajov? Určite nie. Každopádne máme to overené aj v kontakte s Úradom na ochranu osobných údajov, ktorý potvrdil to, že vlastník môže vidieť vyúčtovanie iného vlastníka. Áno. A teraz mi tiež napadlo, že keď sa robí zateplovanie celej bytovky, celého bytového domu a som vlastník bytu, tak tiež môžem si vyžiadať, že chcela by som naozaj vidieť, za koľko sa čo urobilo, že nejaké to celé vyúčtovanie spoločného vlastne majetku. Jednoznačne áno. A keď už ste pri tých prerábkach, to napríklad tiež ťažký príklad z praxe, Jožko si namontoval na svoj balkón, dajme tomu klimatizačnú jednotku. Si tam osadil, lebo tá klimata sa dá tam namontovať behom jedného pol dňa. A je to zásah do fasády, zásah do spoločnej časti toho bytového domu, bez toho, aby mal rozhodnutie vlastníkov, pretože jemu je v tom byte teplo a on sa rozhodol, že tam chce mať chladnejšie. No a ten predseda spoločenstva, ale on nemá nejaké obranné mechanizmy. On ide ráno do práce, dajme tomu, on sa vráti po obede z práce a vidí tam namontovanú tú jednotku. A teraz čo môžete urobiť? No maximálne ho môžete vyzvať, aby si ju odstránil, ale on si ju neodstráni. A vy nemôžete prísť do jeho bytu a odmontovať ju, lebo konal v rozpore s rozhodnutím, alebo nemal povolenie od ostatných vlastníkov, lebo o takýchto veciach sa rozhoduje nadpolovičnou väčšinou všetkých. A takéto rozhodnutie, keď nepadne a vlastník si to osadí, tak sa o čo budete opierať? No máte opäť možnosť, napríklad domový poriadok. Máte sankciu, môžete ju uložiť, dáte mu to dovtedy, pokiaľ si to neodstráni. A on si na budúce trikrát rozmyslí, či si to tam osadí, alebo neosadí. Takže presne na to treba myslieť pri tom domovom poriadku. Napríklad. Že aj na takéto veci, lebo samozrejme, keď je to niekoľko poschodová bytovka, tak trošku iné tie teplné podmienky sú úplne na prízemí a úplne na poschodí, že aj keď sa to jednotne zateplí, tak stále v tých bytoch nie je to úplne rovnaké, tak možno preto môže mať niekto pocit potreby práve takéto klimatizácie, alebo naopak nižšieho kúrenia a, alebo viac, že potrebuje kúriť. No, teplo. Teplo je fyzikálna veličina. Ťažké je právne ho uchopiť, pretože vy si môžete po právnej stránke nastaviť pravidlá, aké chcete, ale aj keď v tom bytovom dome máte počas celej zimy radiátory vypnuté, tak nemáte tú teplotu, čo je vonku. Máte tam stále tých štandardných 16, 17, 18, aj keď by ste mali otvorené tie okna, tak tam vám tá teplota neklesne na takú, ako máte naozaj úplne vonku. Čiže pokiaľ sa bavíme o teple, ako o fyzikálnej veličine, tak je ju ťažko právne uchopiť a práve tie rozúčtovania preto spôsobujú tie susedské spory. Ako je možné, že ja platím za teplo, keď v tom byte nebývam? No to teplo nie je len z toho vášho bytu, že vy nekúrite, ale vy počujete s tým, že aké ste vlastníkom toho bytového domu a keď tam nebývate, tak sa nemôžete zbaviť povinnosti poukazovať alebo uhrádzať mesačné zálohové platby. Lebo to musíte platiť práve preto, lebo ste vlastníkom. A každý vlastník je povinný poukazovať tieto platby dopredu. Zálohové. Poďme sa pozrieť na domový poriadok. Keď už sa nejaký dá dokopy, niekde sa spíše, čo s ním? Treba ho niekde zverejniť, alebo niekde zavesiť na výťah, alebo rozposlať mailom, alebo ako všetci vlastníci bytov sa k nemu vlastne dostanú? Platí podmienka, že sa ňom rozhodne nadpolovičnou väčšinou všetkých. Či už v písanom hlasovaní, alebo na schôdzi, ktorá sa reálne udeje niekde v spoločných častiach, niekde v priestoroch. A týmto pádom je každému vlastníkovi jasné, že on mu sa síce buď prečíta na tej schôdzi, alebo sa predloží na čítanie tým vlastníkom a je tým pádom zverejnený. Ale to nestačí. On sa musí zverejňovať na mieste v dome obvyklom, aby bol známy a jasný a verejne dostupný nielen pre tých vlastníkov, ale aby nájomcovia vedeli, čo je v domovom poriadku, aby osoby, ktoré sa zdržujú v bytovom dome, vedeli, aké sú pravidlá správania sa a podobne. To znamená, že jedna z takých málo pozitívnych inštitútov alebo respektíve takých svetlých bodov v bytovom zákone je práve to, že vlastníci si môžu upraviť, čo to je to miesto v dome obvykle. Či to bude práve nejaká nástenka v tom bytovom dome alebo dvere výťahu,
alebo internetová stránka. Aj to mnoho by to vedomí a spoločenstva majú vlastnú, nemyslím, že Facebookovú, ale takú naozaj, že vlastnú stránku, kde si zverejňujú, či už výpisy z účtov bankových, nie svoje, jasné, ale toho bytového domu, alebo niektoré dôležité údaje, revízne správy a podobne, výsledky hlasovania, zápisnice a podobne. Takže toto je dobre, že si môžu vlastníci upraviť to miesto v dome obvykle a tam sa musí domový poriadok zverejniť. Čo keď sa niekto prisťahuje nový do takéhoto už zabehnutého bytového spoločenstva, skrátka, že sa zmení vlastník konkrétneho bytu, tak ako možno, že aj s tým domovým poriadkom musí sa nejako oboznámiť, alebo musí byť nejaká špeciálna schôdza pre toho nového prisťahovalca? Neplatí nejaká zákonná povinnosť, že by teraz predseda spoločenstva alebo správca musel všetky rozhodnutia predtým prijaté zrazu doručiť tomu novému vlastníkovi. Platí zákonná podmienka, že on automaticky pristupuje ako zmluve o spoločenstve alebo zmluve o výkone správy, čiže nie je podstatné ju dávať podpisovať tomu vlastníkovi. Ale mohol by byť tým pádom trošku aktívnejší ten vlastník, že keď si chce kúpiť v tomto bytovom dome byt, tak asi by mal aj sa oboznámiť s pravidlami, ktoré v tom bytovom dome platia. To znamená, že ísť do nejakej histórie, pýtať si o správcu, aké sú tu prijaté rozhodnutia, aké máme pravidla rozpočítavania tepla a podobne. Čiže toto platí aj v domovom poriadku. Jednak preto, lebo je zverejnený, tak asi, keď idem bývať v bytovom dome, tak asi si ten bytový zákon prečítam a viem, že sa niečo niekde zverejňuje. Každopádne, ak by to tam z pozoruhodných dôvodov nebolo zverejnené, ten domový poriadok, že ho niekto strhne alebo ho tam niekto nezverejní, tak si to pýtať od toho vlastníka, respektíve vlastník by si mal pýtať od správcu alebo od spoločenstva. A môžem si takýto dokument pýtať, aj keď mám ešte len záujem o ten byt, že či toto môže byť akoby tá posledná kvapka, že sa rozhodnem, že tak kupujem byt alebo nekupujem, že či mi vlastne oni môžu dať k nahliadnutiu, alebo či sa môžem nejako dozvedieť, ako to tam v rámci tohto domového poriadku funguje. Trafili ste presne do čierneho, pretože toto je ten problém, že dobre, nechcem bývať v bytovom dome, kde napríklad platí, že nemôžem chovať psov. A pritom mám 4 psov. Hej. Napríklad. A vy si nemáte šancu sa o tom dozvedieť dopredu, pretože zákon vám umožňuje tento domový poriadok a pravidla vidieť len vtedy, keď ste vlastníkom. Uh-huh. Prečo? Lebo ochrana osobných údajov. Určite toto je jediný argument, ktorý mne ako osobe nedáva. Ako právnik k tomu rozumiem, ako predseda združenia tomu nerozumiem, lebo naozaj je to na škodu veci. Keď z titulu ochrany osobných údajov, možno, že OK, dalo by sa to urobiť tak, že zverejním takéto rozhodnutia, respektíve sprístupním takémuto vlastníkovi, ale bez toho, aby tam čokoľvek bolo viditeľné z titulu ochrany osobných údajov. Len si predstavte toho predsedu, keby musel vo všetkých tých materiáloch kopírovať, začierňovať, no toto je nevykonateľné ako keby v praxi. Tak práve preto ste trafili do čierneho, že žiaľ, asi by ste nemohli vidieť takéto rozhodnutie, že asi by vám to nikto nesprístupnil. No možno potom je to aj tip pre nejakých maklérov s nehnuteľnosťami, že mohli by mať aspoň trošku prehľad, čo kde ako funguje, keď už niekomu aj tie byty odporúčajú alebo ponúkajú, lebo potom alebo teda neviem si predstaviť, že niekto si kúpi byt, zistí, že sú tam podmienky pre neho nepriateľné a naozaj nezlučiteľné s pokojným susedským životom, že potom odstúpi od zmluvy, že túto bývať nechcem, lebo nedá sa tu s nimi. Čo vás trápi najviac, keď si idete kúpiť byt? Či ho kúpujete za vlastné, či ho kúpujete na hypotekárny úver, aké má poschodie, akú má slnečnosť a tak ďalej, vás netrápia nejaké právne predpisy s tým súvisiaci, ktoré vám povie maklér, tu dlžoby nie sú a zrazu vstúpite do všetkých práv a povinností bývalého vlastníka a zistíte, že u správcu je vedený nedoplatok vo výške XY 1000 eur. Je pravdou, že pri prevode bytu je potrebné pýtať si potvrdenie od predsedu spoločenstva alebo od správcu, či na byte neviaznú nedoplatky. On to musí potvrdiť. Ale každopádne takéto potvrdenie je možné obísť podľa katastrálneho zákona, ak zmluvu, tuším, spisuje buď advokát, alebo sa spisuje u notára. V takomto prípade okresný úrad posudzuje len formálnosť takejto zmluvy a je možné veľmi ľahko vstúpiť do tých práv povinností bývalého vlastníka aj s takouto dlžobou. A potom, čo ostáva správcovi, ako vymáhať to od nového vlastníka. Čo väčšinou potom spôsobuje problém. Tak treba sa mať na pozore v každom prípade a myslieť aj na takéto veci, o ktorých sme sa rozprávali. Jednoznačne odporúčam. Ten bytový zákon naozaj stojí za to si ho prečítať, ak už máte záujem kúpiť si byt alebo nebytový priestor v nejakom bytovom dome.
Ak by ľudia alebo aj naši poslucháči chceli mať prehľad o tom, aká je tá aktuálna novela, aký je celý bytový zákon, tak určite to nájdu napríklad aj na stránke EBSK, čo je systém ekonomických a právnych informácií, kde mimochodom sú aj rôzne články od vás a vašich kolegov. Sú ešte iné, možno, že aj podujatia, na ktorých by sa ľudia mohli dozvedieť informácie ohľadom takýchto vecí, o ktorých sa rozprávame, sú nejaké možno že aj konferencie, ktoré vy organizujete a kde sa môžete možno priamo aj so správcami alebo s profesionálnymi správcami stretnúť, porozprávať a dať im informácie? Áno, ja okrem našej dosť bohatej aktivity, čo sa týka publikácie článkov, publikácie brožúr a rôznych diskusných fór, workshopov a odborných seminárov, organizujeme dvakrát do roka veľké podujatie a to sú naše kongresy, jarný a jesenný. Aktuálne sa blíži ten jarný, ktorý bude prebiehať 4. a 6. marca v hoteli Sitno vo Vyhniach. Našou takou špecializáciou je práve vedenie tohto kongresu formou diskusných fór. Nechceme, aby tam boli prednášky anonymného charakteru, že niekto bude o niečom hovoriť. Jasné, ten program je obohatený aj takéto prednášky, ale ide hlavne o to, že jadro tohoto kongresu tvoria diskusné fóra. To znamená, že sa 5, 6, 4 odborníci na danú tému, napríklad domový poriadok alebo požiarná bezpečnosť a niektoré iné témy, na pódiu rozprávajú medzi sebou a tým pádom stúpa na odbornosti toho celého diskusného fóra a každopádne sa do toho zapájajú diváci alebo účastníci nejakými otázkami, či už anonymne alebo verejne. No a práve táto forma je najlepšia, pretože keď niekoho počúvate, tak si možno pamätáte 10-15%, keď čítate, tak možno, že ešte menej alebo viac, ale keď diskutujú tí ľudia, sa vám to do pamäti dostane najviac. Ďakujeme za tieto informácie. Naozaj téma je veľmi široká. Mohli by sme sa o tomto rozprávať veľmi, veľmi veľa. Ak ľudia ešte majú záujem možno niečo bližšie si k tejto téme naštudovať, tak určite odporúčam aj stránku lepšiaspráva.sk, kde práve je Združenie pre lepšiu správu bytových domov. Ja ďakujem, že hosťom nášho dnešného podcastu bol pán právnik Marek Perdi, ktorý je predsedom Združenia pre lepšiu správu bytových domov. Ďakujem aj ja a najbližšie na budúce. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.